mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Bratia a sestry, svätá omša je dnes obetovaná za zosnulú Annu a Michala v Šisladomu 355. Na úvod svätej omše pozrime sa do svojho vnútra, uznajme a oľutujme svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu, nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Prosíme ťa, Pane a Bože náš, pomôž nám nadšene žiť v tej láske, ktorou Tvoj Syn Ježiš Kristus svet miloval a na kríži sa zaň obetoval, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Hľa, prichádzajú dni, hovorí Pán, keď uzavriem s domom Izraela a s domom Júdu novú zmluvu, nie takú zmluvu, akú som uzavrel s ich otcami v deň, keď som ich vzal za ruku a vyviedol z egyptskej krajiny, a oni túto zmluvu porušili, hoci ja som bol ich pánom, hovorí Pán. Takáto bude zmluva, ktorú po tých dňoch uzavriem s domom Izraela, hovorí Pán. Svoj zákon vložím do ich vnútra a vpíšem ho do ich srdca. Ja budem ich Bohom a oni budú mojim ľudom. Nikt nebude poučať svojho blížneho ani brata slovami. Poznaj Pána, lebo ma budú poznať všetci, malí i veľkí, hovorí Pán. Odpustím im ich neprávosť, a na ich hriech si už nespomeniem. Počuli sme Božie slovo. Bože, stvar vo mne srdce čisté. Bože, stvar vo mne srdce čisté. Zmiluj sa, Bože, nado mnou pre svoje a pre svoje veľké zľutovanie znič moju neprávosť. Úplne zmizni mňa moju vinu a očisť ma od hriechu. Bože, stvor vo mne srdce čisté. Bože, stvor vo mne srdce čisté. A v mojom vnútri hovnou ducha pevného. Neodvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho ducha svätého. Bože, stvor vo mne srdce čisté. Navráť mi radosť tvojej spáse a posilni ma duchom veľkej ochoty. Poučím blúdiacich od
Čítanie z listu Hebrejom. Kristus v dňoch svojho pozemského života so silným výkrikom a so slzami prednášal prosby a modlitby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti a bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. A hoci bol synom, z toho, čo vytrpel, naučil sa poslušnosti. A keď dosiahol dokonalosť, stal sa pôvodcom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho poslúchajú. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Niektorí z tých, čo sa cez sviatky prišli kláňať Bohu, boli Gréci. Pristúpili k Filipovi, ktorý bol z Galilejskej Betsajdy, a prosili ho: Pane, chceli by sme vidieť Ježiša. Filip šiel a povedal to Ondrejovi. Ondrej a Filip to išli povedať Ježišovi. Ježiš im odpovedal: Nadišla hodina, aby bol syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo, ale ak odumrie, priniesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho, a kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Teraz je moja duša vzrušená. Čo mám povedať? Otče, zachráň ma pre touto hodinou. Veď práve pre túto hodinu som prišiel. Otče, oslav svoje meno. A z neba zaznel hlas: Už som oslávil a ešte oslávim. Zástup, ktorý tam stál a počul to, hovoril, že zahrmelo. Iný vravený: Aniel s ním hovoril. Ježiš povedal: Nie kvôli mne zaznel tento hlas, ale kvôli vám. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené von. A ja, až budem vyzdvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. To povedal, aby naznačil, akou smrťou zomrie. Počuli sme slovo Pánovo. Chlapce, dievčatá, bratia a sestry, slavíme piatu postnú nedeľu a robíme možno ten ďalší krok na tej ceste k tomu nášmu zmiereniu s nebeským Otcom. A vidíme, že v kostole sa udiali už nejaké zmeny, že už máme zahalené kríže, že už vlastne to utrpenie, to učenie Pána Ježiša je akoby sňaté z toho nášho fyzického pohľadu, lebo vlastne začíname prežívať tie dni a chvíle spásy. Začíname prežívať tie dni, kedy ozaj Pán Ježiš už akoby bezprostredne sa pripravuje na to vykúpenie nás ľudí. Dnes sme počuli v Evanjeliu, a to veľmi krásna veta, ktorá zaznela na záver tohto Evanjelia. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené von. A ja, až budem vyzdvihnutý od zeme,
všetkých pritiahnem k sebe. Tuto dnešnú nedeľu zvykneme volať aj, že je to nedeľa čierna, nedeľa smrtná, už má rôzne prívlastky. A je to aj preto, že už cítime tú blízkosť tej smrti Pána Ježiša. A práve to, čo dnes povedal Pán Ježiš, to sa má udiev alebo odohrávať v našich srdciach, v našich životoch. Celý ten pôst sme hľadali tú cestu k tomu pokániu. Nedeľu čo nedeľu nám Pán Ježiš ukazoval na základe Božieho slova, čo všetko, alebo o čom všetkom máme premýšľať. A dnes nám hovorí, že teraz je ten súd. Teraz je súd nad kniežaťom tohto sveta. Teraz môže byť to knieža vyhodené von. A možno si treba uvedomiť, že viete, tým sudcom sme my. Boh je pri nás. Boh čaká, aby nám pomohol zbaviť sa toho zlého. Aby nám pomohol zbaviť sa hriechu, neprávosti, zloby a všetkého toho, čo nás gňavia a ťaží v našom živote. On je pripravený. Ale ten sudca, ktorý rozhodne, sme my. My musíme Bohu povedať, áno Bože, chceme sa zbaviť kniežaťa tohto sveta. Chceme sa zbaviť tej zloby, ktorá nás ovláda. A ak sa rozhodneme, tak to knieža bude vyhodené von. Ale ak budeme špekulovať, ak budeme vždy hľadať ešte nejaké tie skrinky, spomeňte si, ako som tu hovoril, do ktorých si ešte poukladáme nejakú našu neprávosť, nejakú našu zlobu, tak nebude vyhodené von. Ostane v nás. Ostane v našom srdci. Lebo z tej skrinky tú zlobu častokrát vyhodíme. A Veľká noc, veľkonočné sviatky, sviatky umučenia, smrti a zmŕtvychvstania Pána sú pre nás ozaj jedinečnou príležitosťou zrobiť poriadok. Vyhodiť všetku tú zlobu z našich srdc. A môžeme to vďaka tomu, že Kristus za nás položil svoj život. Môžeme to spraviť len vďaka tejto najväčšej a najvzácnejšej obete. Tak možno taká prvá otázka dnešnej nedele pre naše svedomie je, či to chceme spraviť. Či chceme byť tým sudcom, ktorý rozhodne, všetka zloba ide zo mňa von. Nič neostane, čo by mi bránilo v tom plnom prežívaní spoločenstva s Kristom, s Bohom. Dnes prišli za Ježišom Gréci, respektíve prišli Gréci a povedali, chceme vidieť Krista. Povedali to Filipovi, Filip išiel a Kristus možno miesto toho, aby prišiel a aby sa im ukázal, tak im poslal takú dosť zvláštnu odpoveď, ktorú sme dnes počuli v Evanjeliu. Nadišla hodina, aby bol syn človeka oslavený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo, ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. A chcem ozaj byť tým človekom, ktorý poupratuje, ktorý sa rozhodne. A chcem byť tým, ktorý povie zlu nie a dobrú áno. Si musím uvedomiť, že ako samotár to nedokážem. Nedokážem sa zbaviť zla ako samotár. Lebo vtedy som tým jedným zrnom, ktoré neprinesie žiadnu úrodu. Ja dokážem v tom dobre kráčať jedine v spoločenstve. V spoločenstve svojich bratov, sestier, v spoločenstve, ktorým je cirkev. Tam dokážem kráčať k tomu dobru. Dnes počúvame z úst mnohých veriacich bratia a sestry takéto slova alebo názory, že ja v Pána Boha verím, ale v cirkev nie. No tak neveríš vôbec, lebo neveríš spoločenstvo. Nechceš v tom spoločenstve prinášať tú úrodu. A
tým pádom sa stávaš samotárom, si samým tým jedným zrnom, ktoré odumrie, neprinesie úrodu. Nevyčleňujme sa, bratia a sestry, zo spoločenstva cirkvi. Možno vďaka nášmu, ja neviem, egoizmu, našej lenivosti. Ale tiežme sa na to spoločenstvo, lebo v tom spoločenstve môžeme ozaj priniesť veľkú úrodu. Už od počiatku sveta Pán Boh vedel, že nemôže človek byť sám. Čítame hneď pri stvorení sveta, nie je dobre byť človeku samému. Tak mu stvoril ženu, aby boli dvaja. Dal mu Evu. A od počiatku sveta to spoločenstvo Pán Boh podporuje. Nech sa dialo čokoľvek, vždy to spoločenstvo tých, ktorí išli za ním, on podporoval, viedol, chránil, zveľaďoval, ako sme s deťmi tu v piatok rozprávaní, izraelský národ. Tiež to bolo spoločenstvo, spoločenstvo ľudí, ktoré bolo v otroctve, modlilo sa, prosilo a Boh ten izraelský národ zachránil, vyviedol ho mocnou rukou, bojoval za ňo. Nenechal ten izraelský národ len tak. Bojoval za ňo. Aj za nás chce Boh bojovať, aj nás chce viesť, ale chce, aby sme zrobili možno to, čo zrobili tí Izraeliti. Aby sme mu uverili. Aby sme ho začali nasledovať. Aby sme sa zapojili do toho spoločenstva. Aby to spoločenstvo bolo stále cítiť. Lebo dakedy, bratia a sestry, alebo slovenský, niekedy, bratia a sestry, aj v našich rodinách žijeme jak cudzí ľudia. Jak keby sme sa nepoznali. Jak keby muž nepoznal ženu, nepoznal deti, žena nepoznala muža. Úplne cudzí. A to v nás robí tá vnútorná prekážka, ktorú tam diabol dáva, ten egoizmus. Preto je potrebné vyrieknúť ten súd nad tým zlom. Zbaviť sa toho zla, aby sme v tej rodine napríklad mohli žiť tak, aby sme sa poznali, aby sme si rozumeli, aby sme sa prijímali, aby sme sa z toho spoločenstva vo svojich životoch tešili. Potom Pán Ježiš pokračuje ďalej v tej odpovedi. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Čo máme teda nenávidieť? Čo máme milovať? Dnes nám je, bratia a sestry, aký život ponúknutý? Život bez akýchkoľvek záväzkov. Život bez akýchkoľvek noriem. Taký život sa nám dnes ponúka. Rob, čo chceš. A budeš ako Boh. Už to raz človeku ponúknuté bolo a viete, že to nedopadlo dobre. A ak takýto život chcem žiť, tak vlastne strácam všetko. Lebo strácam večnosť. Ak sa rozhodnem s takýmto životom skoncovať, takýto život strátiť v tom svojom živote a prijať ten život, v ktorom miesto toho egoizmu, miesto tej ľahostajnosti, mám tú Božiu lásku, mám zodpovednosť, tak vtedy vlastne nachádzam večný život, lebo nachádzam Boha a nachádzam večnosť. To sú tie dva životy, medzi ktorými sa môžem rozhodnúť. A na záver Pán Ježiš hovorí, ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Nasledovanie Krista. Veľmi dôležitá vec a vlastnosť v našom živote. Ísť za Kristom. Kráčať spolu. A tá cesta, ktorou my máme nasledovať Krista, je tiež krížová cesta. Lebo na tejto ceste nečakajme nejaké úspechy, nejakú slávu, nejaký honor, nie? Bude to cesta bolestivá, bude to cesta utrpenia, ale ak kráčam touto cestou, tak kráčam dobrou cestou. Kráčam cestou pokory, cestou obety, cestou lásky.
Ak touto cestou idem, tak vtedy som ten, ktorý je Boží služobník. Vtedy som ten ozajstný nasledovník a vtedy budem tým, ktorého poctí Otec, jak to hovorí Pán Ježiš. Neschádzajme z cesty viery, bratia a sestry, vo svojom živote. Dnes máme veľmi veľa odbočiek. Dnes máme veľmi veľa možností a príležitostí, ako úplne z tej cesty môžeme odísť. Ako môžeme zblúdiť, poblúdiť. Neblúďme. Keď sme možno kdesi, ja neviem, v lese, alebo kde v neznámom prostredí a stratíme sa, tak je nám úzko. Máme akýsi taký nedobrý pocit, máme strach, čo teraz s nami bude, ako sa stať, ale vypletiem, vytáram vonku. A keď už nájdem nejaký pevný bod, ak nájdem už nejakú tú oporu, že sa viem zorientovať v tom priestore a že viem výjsť, tak už som potom taký radosnejší, pokojnejší. A Boh mi dáva ten bod tej istoty, ktorý keď nájdem, ktorý keď spoznám, tak už nech by som kdekoľvek zišiel, vďaka tomuto bodu dokážem sa znova vrátiť. Dokážem sa znova nájsť, a tým je Kristus. Preto počúvame na začiatku dnešného evanjelia tú prosbu. Pane, chceme vidieť Ježiša. Pane, chceme vidieť Krista. Bo ak ho uvidíme, ak on bude pred tým našim zrákom, tak vždy sa dokážeme vrátiť. Vždy dokážeme vyrieknúť ten súd nad zlobou tohto sveta, lebo vždy si dokážeme uvedomiť, že čo je a čo nie je správne. Ale ako som na počiatku povedal, aj teraz na záver chcem pripomenúť, že tým sudcom sme my. Už o niekoľko dní, čo môžeme rátať na dni, bude veľkonočná sviatosť zmierenia. A tak možno, bratia a sestry, premýšľajme nad tým, či sme pripravení vyriechnuť ten rozsudok. Nad tou zlobou, nie, ktorá je u suseda, u susedy, u manžela, u manželky, ale nad tou zlobou, ktorá je vo mne, v mojom srdci, v mojom vnútri. Či som rozhodnutý povedať a dosť. Či som rozhodnutý to ponúknuť Bohu, aby Boh tú zlobu vďaka môjmu rozhodnutiu úplne zničil. Amen. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného. Verím v jedného Pána Ježíša Krista, jednorodeného Syna Božieho, rodeného z Boha Otca,
Bratia a sestry, Ježiš Kristus je darom večnej spásy pre všetkých, ktorí ho nasledujú. Modlíme sa, aby sa s ním vo veľkonočných tajomstvách stretli všetci členovia cirkvi a aby v ňom spoznali pôvodcu večnej spásy. Volajme, Vykupiteľ, vyslyš naše prosby. Veľkňaz Novej zmluvy, posilňuj nášho biskupa Františka, aby sa horlivo staral o Boží ľud našej diecezy. Vykupiteľ, vyslyš naše prosby. Náš Pán a Učiteľ, udeľ bohaté duchovné dary deťom, ktoré sa pripravujú na prijatie sviatosti zmierenia a prvého svätého príjmania. Vykupiteľ, vyslyš naše prosby. Kráľ národov, príď so svojou pomocou k hľadajúcim, chorým, bezdomovcom i k tým ľuďom, ktorí sú znechutení dobou a spoločnosťou. Vykupiteľ, vyslyš naše prosby. Božský Vykupiteľ, zhliadni na farnosti, v ktorých sa konajú duchovné obnovy a misie, aby sa obnovili a prehlbili vo viere, nadeji a láske. Vykupiteľ, vyslyš naše prosby. Pane Ježišu, náš život a vzkriesenie, otvor brány raja zosnulým členom našich rodín. Vykupiteľ, vyslyš naše prosby. Daj, aby sme tvojho služobníka, biskupa Jana Vojtašáka, mohli uctievať ako blahoslaveného. Vykupiteľ, vyslyš naše prosby. Voved do svojho nebeského kráľovstva našich zosnulých, Annu a Michala. Pane Ježišu, náš Pána kráľ, ty sám si nám ukázal, čo musí predchádzať nášmu víťazstvu. Vypočuj naše prosby a daj nám vytrvalosť na životnej ceste a silu vždy znovu sa rozhodovať pre teba, nášho Pána, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja aj vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Všemohúci Bože, priviedol si nás k poznaniu kresťanskej viery. Prosíme ťa, vypočuj nás a touto obetou nás očisti od všetkých hriechov. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Amen. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože,
lebo spásonosné umučenie Tvojho Syna pohýna cený svet oslavovať Tvoju velebu. Veď na kríži sa odohral súd nad zlobou sveta a prejavila sa moc ukrižovaného Krista. Preto ťa aj my, Pane, spolu so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a radostne voláme. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich. Znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno duch svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Františkom, s jeho pomocným biskupom Jánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista.
skrze Krista, s Kristom a v Kristovi. Máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. A chceme volať Boha našim Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Thank you.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, daj, aby sme vždy patrili do tajomného tela Ježiša Krista, ktorého telo a krv prijímame, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Všemohúci Bože, bratia a sestry, vypočujte si farské oznámy a program bohoslúžieb na nasledujúci týždeň. Dnes slávime 5. postnú nedeľu. V týždni v utorok máme slávnosť svätého Jozefa, ženicha Panny Márie. Nie je to však prikázaný sviatok. Budúca nedeľa je palmová, teda kvetná nedeľa, nedeľa utrpenia Pána. Touto nedeľou vlastne vchádzame do Veľkého týždňa. Sväté omše tu na Žďari budú tak, ako obvykle. Teda v utorok o 18. hodine za zosnulých z rodiny Metoda Budzáka. V stredu o 18. hodine za zosnulého Jozefa Štefaniáka a za zosnulých rodičov z čísla domu 54. Táto bude vysielaná, táto svätá omša bude vysielaná naživo. Vo štvrtok o 18. hodine za zosnulú Emu Rusnákovu. V piatok o 18. hodine za zosnulého Ladislava a Emila Slodičák z čísla domu 201. V sobotu o 18. hodine za zosnulého Vincenta a Františka Zoričák z čísla domu 448. Budúcu nedeľu ráno 7.30 za farnosť a 10.30 na úmysel a ten úmysel je za zosnulých z rodiny Ivančák a Tomčík. Táto druhá svätá omša bude vysielaná naživo. Taktiež pri obidvoch svätých omšiach na budúcu nedeľu budeme požehnávať rátolesti, teda ak ste si ich dajaké si, kde si nalamali, natrhali, tak ich doneste, aby boli požehnané. Dnes o 14. hodine bude krížová cesta, aj keď dnes som minulý týždeň hovoril, že bude tak oralská, no ale nebude, nebo darmo choroba si nevyberá, bude až na budúci týždeň. Tak Oravská križová cesta dnes v nedeľu, respektíve dnes po obede, budú mať naši štvrtáci križovú cestu, keď sa všetko podarí. Takže oni by mali mať. V dnešnú nedeľu je zbierka na pomoc prenasledovaným kresťanom a vojnovým utečencom. Už opred Pán Boh zaplať za vaše dary. Vo štvrtok bude adorácia od 17.15, v piatok o 17.30 krížová cesta, v piatok svätá omša za účasti detí. Sviatok zmierenia budem vyslovovať v tomto týždni takto, v útorok a v stredu, pol hodinu pred svätou omšou. Ale keďže už som povedal, že už ideme do Veľkého týždňa, aby bolo dostatok možností a príležitostí, tak vo štvrtok a v piatok už budem spovedať hodinu pred svätou omšou. Teda od 17. do 18. Vo štvrtok a v piatok. Potom už ideme do veľkého spovedania. V sobotu spovedáme v Lendaku od 9. do 11. a potom od 2. do 3. do pol štvrtej. V nedeľu spovedáme v Spišskej Belej od 2. do 5. a potom od 19. do 20. v Rakusoch.
No a potom už vo Veľkom týždni spovedáme v pondelok v Slovenskej vsi, no a v útorok, ako som už hlásil, 26. marca od 15. do 17.30 spovedáme tu na Vždiari, na internete, na našej webovej stránke, ale aj vo výveske s oznamami bude kompletný rozpis spovedania, či už po okolitých farnostiach, ale aj ako budem tu spovedať ešte v kostole, mimo tej hlavnej spovede, ktorú máme v útorok, toho 26. marca. Chcem ozaj poprosiť, aby sme, je to Veľká noc, najväčšie sviatky nás, kresťanov, tak tie slova, ktoré sme počuli na Popolcovú stredu od apoštolov znova, chcem tak zopakovať a pripomenúť. V Kristovom mene vás prosíme, zmierte sa s Bohom. A nemožno tam treba dodať, že to zmierenie s Bohom je možné vtedy, ak sa ozaj aj my zmierime medzi sebou. Teda nech ozaj je to, nech sú to také dni toho pokania a zmierenia. Tam mám ešte vyhlásenú spoveď, potom aj vo Veľkom týždni v stredu. Tam ozaj vás poprosím pre tých, ktorí prídu a nemôžu nijak raz, tak nech tam aj ozaj oni ten svoj podiel a to svoje miesto. Dnes už je možnosť, študenti, žiaci sú UPCčka, majú tam kňazov v tých univerzitných pastoračných centrách. Kľudne to nie je nariadené, že to Žďari musíš ísť na spoveď. Kľudne môžeš ísť aj tam, prídeš už domov vyspovedaný. Takisto aj ľudia, ktorí pracujú kdesi ďalej, hej, a sú tam kdesi na týždňovke, v každej dedine, v každom meste dajaký kostol, dá sa, keď človek chce. Takže chcíme, majme taký záujem o to. Takže toľko k tomu spovedaniu. Chorým pred Veľkou nocou v Žďari pôjdem teraz v piatok ráno od 7.30. Tam, kde chodím pravidelne na prvé piatky, netreba zapisovať. Aj tam, kde treba prísť na viac, tak tých prosím, zapíšte, zahláste. Buď sa krstí, alebo zavolajte na faru. Taktiež je ešte možnosť zapísať sa vzadu na stolíku na adoráciu na zelený štvrtok a chlapí potom na stráž pri Božom hrobe. Ako som aj minulú nedeľu spomínal, je možnosť ešte zakúpiť si knihu nášho rodáka Janka Zoričáka. Za krstí je cena tej knihy 12 eur. O upratovanie kostola poprosím skupinu 6, a to rodinu Budzákovú z čísla domu 42, rodinu Štefaniakovú z čísla domu 54, rodinu Mačákovú z čísla domu 637 a rodinu Mačákovú z čísla domu 57. Chcem vysloviť Pán Boh zaplať tým, ktorí kostol upratovali tento týždeň. Milodary na kostol venovaný Bohu známa rodina z Prešova 70 eur. Pán Boh zaplať. No a máme tu ešte oznam z biskupského úradu, teda vypočujte, čo nám píšu. Spišský diecézny biskup monsignor František Trstenský a monsignor Peter Rusnak pozývajú všetkých vedúcich hnutí, združení a spoločenstiev spišskej diecézy na spoločné stretnutie, ktoré sa uskutoční v Poprade v sobotu 20. apríla 2024 so začiatkom o 9.30. Vedúci spoločenstiev nech sa prihlásia najneskôr do 8. apríla prostredníctvom prihlasovacieho formulára, ktorý nájdú aj na webovej stránke spišskej diecézy. Teda, ak tu máme nejakých vedúcich spoločenstiev, tak šup, šup na internet, na stránku prihlásiť sa a dačo vám tam určite povedia, keď tam pôjdete. Takisto chcem ešte možno tak pripomenúť, že aj na našej internetovej stránke je neustále možnosť prístupu k všetkým aktivitám, ktoré sa dejú v rámci toho roka tej cesty do Emaus. Teda tam, keď stlačíte toto, čo svieti, cesta do Emaus, tak vás automaticky prepne na stránku diecézy a všetky aktivity, ktoré sa dejú, ktoré sú v diecéze, tak tam ich nájdete a tam si ich môžete
prečítať, zapojiť sa do nich v niektorých prípadoch, jak bola tá extrémna križová cesta a tieto veci. Viete, keby sme mali všetky tie oznámy tu čítať, tak čítam len pol hodiny oznámy. No, takže kto chce, môže si to tam prečítať, pozrieť, ale ja to takto, že by som tu teraz všetky tie oznámy, čo prídu za týždeň, tu prečítal takto, to isto nie. Takže môžete to tam, vždy nájdete každý jeden ten oznam, ktorý nám prichádza práve v tejto sekcii. Pán Boh zaplať za pozornosť. Pán s vami. Pane, požehnaj svoj ľud, ktorý očakáva dielo tvojho milosrdenstva, a daj, aby to, po čom z tvojho vnuknutia túži, z tvojej štedrosti aj dosiahol, skrze Krista nášho Pána. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Choďte v mene Božom. Amen.